Ešte sme prekvapili túto organizátorov, lebo sme začali skôr, ešte ani osvetľovať nie na mieste, ešte ani vy nesedíte. Tak si to užite zatiaľ, že je to naopak, že vy ste osvetlení a my sme tmaví. Za chvíľku sa to vymieniť. My budeme osvetlení a vy budete tiež osvetlení. Dobrý večer, dovolte mi ale na úvod teda povedať tých pár slov poctivých, ktoré musím na úvod povedať ja. Ešte bez toho spomínaného svetla, počkáme na tých osvetľovačov, kým sa prebieste na svoje štácie. Idem sem. Dovolte mi povedať niečo o partičke. Partičke, no. A bolo svetlo. Partička je divadelný projekt, ktorý ste možno niektorí z vás videli na... Fú, to žije ešte, ktorý ste možno niektorí z vás videli na televízii Prima Family. Je to však divadelný projekt. A ten divadelný projekt má také jedno špecifikum. A tým špecifikum je to, že nemá scenár. Ten scenár sa vždy vytvára... Oh my god, what a feeling. Ten scenár sa vždy vytvára na danom mieste, v danom čase a v danom priestore a preto sme veľmi rádi, že sme tu v Krnove. Máte krásne mesto, hlavne krásny názov podľa toho, že tam nemáte Ž v tom na... Ste sa pokojne mohli byť Kršnov. Ale to som chcel povedať, že je to teda improvizácia, scéna neexistuje. A my takto chodíme po mestách a snažíme sa vám tak trošku dokázať to, že ide o improvizácii. Ale na to, aby sme to dokázali, na to budeme potrebovať vás. Budeme potrebovať vašu pomoc. Budem veľmi rád, ak sa tak aktívne budete zapájať, keď budeme vymýšľať témy, keď budeme vymýšľať zadania, hry a tak ďalej. A že budete aktívni, že hej. Budem veľmi rád zase na druhej strane, ak niekoho náhodou pošleme dozadu, aby niečo neslyšel, aby neslyšel nič, hej, tak budem veľmi rád, ak niekto z vás sa k nemu pridá. Pôjde s tým dozadu, ho kontrolovať, aby nič neslyšel. To je druhá vec. A tretia vec, ktorú som chcel povedať, že keď náhodou niekto z vás poprosím, aby prišiel sem na javište, nemajte strach, fakt, netreba sa ničoho báť. Treba sem odvážne prísť a byť súčasťou tohto celku, dobre? Čiže a toľko som asi ja chcel na úvod, už som kecal dosť. Dnes večer sme tu v takej zvláštnej zostave, máme tu jedného hostia, ktorý prijal naše pozvanie, na čo sa my veľmi tešíme. Dnes tu nebude Ondra Sokol, ale komu chýba, že? Čiže dovoľte, aby sa privítal na scéne pána Igora Chmelu.